Počkaj. No, pomaly. A ty máš straniť. Ne, choď ty, choď. Choď. Drž to. Drž mi to. Čo som s tým spravil? No to je sekavé. Neskáčte tam, hlavne tam neskáče chaň. Musíte tam ísť pomaly. To je to najhoršia. Najhoršia smrť, Víťo. Pohode. Tu tebe jebe. To teplejšie jak vonku. Viem, tam. Čo ti jebe ten kanál na sebou? No povedám, dávaj. Iba tam nechcem viesť a odídite určite. Pristáhaj, že pôjdeš. Pristáhaj. A nesmieš spliekať na nás. Koko, ty sa tiež tak traseš, lebo kde sa tak trase ruka, že to nevidia ani vy. Prestaň, Víťo, hlavne fakt nemôžeš vydávať zvuky, keď sa ponoríš. Musíš buď tam. Koko. Ktorý je tvoj? Ktorý? Tento? No vles tam, Víťo. Ja sa bojím, že nepôjdete. Kokot, ja tam pôjdem, Víťo. Rýchlo do piče, lebo si ma už nás niekto sleduje. Víti? Vaj tam. Idem tam, ja sa tu. Poďme spolu. To ne je to. To ne je ty. To je v piči. Poď. Ty víš, tak som ťa hovoril. Vlez tam, ty kokot, ja tam vlezem tiež. Ja tam lezem. Ak tam leze koľko, tak ja idem. Ja som problém. Piči z toho. Povedal, že mi zvrtne z tým. Poď. Ty kokot, vlez tam do piči, jem na to. Ja viem, a čo? Čo? Kokot, mne sa tak trase zadok. A ty ešte ani povedenej si. Čo ti jebe, Fifo? Poď sa to najvidno. Poď sa aj ku mne. Počkaj to, pič. Aby sme sa tam aj jebali. Kokos, chalani, ja neviem, koľko sa to bude točiť, ale... Pol hodina je možná. Ja sa bojím, že vy nedojdete, lebo je najde. Rýchlo, kokos, ľudia, Rýchlo tam skoč, lebo tam už nevlezem. Čím rýchlejšie, tým lepšie. Ja si nemám problém. Ty si kokos. Poď ku mne, nechám. Ticho, ľudia, fakt, ticho. Jebte na to. Ty sa na nás trošku traseš, zlatý môj. Máte sa... Ne, koko, dobré. Na ruku je dobrá. Koko, schláni, mne sa to nechce fakt držať. Poď, ideme naskočiť. Ja neskočím. Neskoč, chod musíš... Hej, fakt, neskač. No, už som na posledný schodiek. Dobre, ale neskač, len tak sa ponor, ako keby. No, idem spolu. Neskač tam, Adam, chod ešte o stupienok nižšie. Adam, čo je? Adam. Vidíš, kde ja už som. Na tebe teplá voda, čo robíte? Ty kokot, už tam skoč, prosím ťa. Ne, Vítko, prosím. Na tých 4 ideme. Ne, Vítko. Ty to odrátaj, ja sa tu odjedem. Skoč tam, ty kokot, a rýchlo vylez za babusa a bež tam. Ty drve, ne, budem plávať s tým určite. Ty kokot. Ne, fakt, tá voda ti bude dobrá, keď tam zlezeš. Týmto je to horšie. Jasne. Ale musím to prekonať. Jeb na to a už tam, prosím ma. To nebudeš sa tam. Pôjdem tam, Vítko. Ticho, kokoti. Ale neskoč tak, aby to na to Počuj, Adamík, ty neúvoleš. Ja som v piči z toho celý. Čo ti jebe, jaká je? To je teplá. Ty si v piči z toho. Kokos, chalani, ja tam chcem ísť. No poďte, ide si telefon. Vypni nahrávanie. Ne, ideme. Ja tam chcem ísť. Ja tam vodím, ja si nemám problém. Kokos. Ne, ideme na Ticho, to piči, fakt, snaž sa čo najtiše vidí. Ale, tak ale... Môžete, prosím vás. No jasne, začnem. A tretí adept. Dívam jebe, je úplně teplá. No Fifo, vodí jak já, to je úplně lehká, úplně teplá je.
Nech sa tam už. Keď tam budete, tak tam idem aj ja. Čo ti deje, takto to som niečo. Páni dámy, sú 3 hodiny ráno, 3:30. A my sa kúpeme v tej najväčšej zime. Môže byť tak 10, no. 14. Sranda. No choďte tam, u mňa už je zima vonku. Ale mne už nejde na zima. Ale pomôcť mi však trošku. Tam je. No Adam, ideš teraz ty. Je to za tebe, Adam. Ja nejdem do vody ešte. A kedy? Neviem, za chvíľu. Adam, Mile to úplne spáť. vy ste úplne teplá, čo robíte, chlapci? Drvec vám to už v tej hlave? Tebe však mi váďa prekladnú. Neprechladnú. Drž si ich. Jak ja? Jak ja? Dobre, jebnem sa do vody a keď dostanem šok. Tak ja zachránim. Jak? Skočím za tebou. Tam, toto ne, to stoka, jasné. Určite ne, to nie je taká studená. Ne, keby si sa vyrezal. No Adam. Vtedy možno, ale teraz už ne. Adam, poď. Čo ti, jak je do hlboko tento V pohode, poďal to. Áno? No Adam, vojdi. Je strašná zima. Aj ne? No choďte na 3-4. Takto si dám. Poďme na 3-4 takto. A chyťte si vajca radšej. Hej? Ja som si chytil. No, takže ja to už štartujem. 3, 4, Ja som piči z toho. 3, Ja to nezvládnem. Tak- Vedia to na nohy, ale... 3, 4 a idete, dobre? A ty si tam bol tak počkaj chvíľu. Ja to idem za vami. Len to chcem nakamerovať, ak tam budete vy. Trasu nohy, teleso. No, vojdite tam, sedte na to, čím dlhšie tam stojíte, tým to horšie. Sorry, ale tak. To je na piču. No vojdi tam už, kurva. Idem? Áno. Odratajú. 3, 3, 4, 1. Ja som nemá. Steklo paliva. Ja som tam išiel zube a mozog. No poď, no poď. 3, 2. Počkaj, ja si to musím sám. Mne zima už na nohy viebovi, ja chcem ísť do vody. 9990. Ja chcem ísť do vody už, ešte na to, mne zima na nohy. Tiebe, my tu jak stresujeme. No ja chcem ísť do vody už, ale. My sme tu umierali. No chodte, ja chcem ísť do vody. Čekvo? No ja to chcem nakamerovať. Oni určite nevojdu, pozerajte na to. Hej, Adam tam už asi 10 minút. Adam, vojdi tam, bože, ty si tam už dlhšie, jak ja. No, vojdi, no hen. A Fifo je tam, Fifo, tepla. Adam, musíš vojsť. Jaká je ti pohodí, keď tam fakt, keď tam dáš, tak je to... Tak, a už sme všetci vojde, takže konec.